Priatelia, vítajte v bonusovej epizóde môjho podcastu a túto epizódu som spravil preto, lebo chcem oslaviť prvých 100 odberateľov, takže veľká vďaka. A preberieme si tak v krátkosti veľmi rýchlo nejaké správy, ktoré považujem za dôležité a médiá sa nie tým úplne až tak zaoberajú, lebo médiá väčšinou riešia bulvár alebo rozpitvávajú nejaké hovadiny kvôli clickbaitom a my sa pozrieme teda na to spolu, čo považujem za naozaj dôležité. Takže ideme na to. Tak ako prvá správa je samozrejme migrácia. Európska únia sa rozhodla konečne pristúpiť k otázke migrácie trošku zodpovednejšie. Vychádza to z rôznych tlakov, proste už tá nálada v spoločnosti je tak extrémna, že už to nemohli ignorovať ani liberálne zmýšľajúci politici, ktorí boli doteraz pro migráciu. A o čo vlastne ide? Teraz bolo hlasovanie. Myslím, že to bolo koncom júna v Europarlamente. Tuto vidíme nejaký článok. Je to na štandarde, takže štandard je vlastne konzervatívne médium alebo konzervatívno ladené médium. Na Slovensku ináč máme celkom problém s tými médiami. My tam máme totiž denník N, Smečko a Aktuality, čo sú ako keby tá tvrdá liberálna škola. Potom máme ako keby tento štandard a Postoj, čo je také konzervatívne. Neviem presne, že kto ich ináč financuje, na to sa chcem ešte pozrieť v ďalších epizódach. A potom máme, že e-report a takéto veci. Ináč e-report založil, myslím, že Flašik, to bol jeden bývalý oligarcha Smeru. Čo sa týka e-reportu, tak to už je ako keby taká dosť proruská alternatíva, by som povedal, že není to ani dobre napísané, je to proste shit. Akože je to shit. Nemáme na Slovensku, myslím, že dobré ako keby konzervatívne médiá, ktoré by dokázali svojou kvalitou oponovať denníku N. Problém s denníkom N, ja osobne čo mám, nemyslím si, že vyslovene klamú, ale ukazujú iba tú stranu mince, ktorá im vyhovuje do svojho naratívu. Akože oni sa oháňajú dosť často tým fact-checkingom a týmito vecami. Ja osobne im to ináč verím do toho hľadiska, že oni naozaj ako keby robia ten fact-checking, nevydávajú ako keby že nepotvrdené správy, ale iba to, čo im vyhovuje do naratívu. Takže ako keby toto je jeden z tých, co sa nazýva, že medial bias, proste, že ako keby neklamete, zobrazujete iba to, čo vám vyhovuje do toho vášho videnia sveta. A to je vlastne ako keby ten neomarxistický, liberálno-progresivistický smer, ako ono je to trošku zmiešané, oni nie sú iba klasickí neomarxisti, oni sú ako keby, že tam je zmes tradičných liberálov, potom je tam ako keby zmes ľudí, ktorí síce obhajujú neomarxistické myšlienky, ale v živote by sa za neomarxistov neoznačili, lebo povedzme, čo sa týka ekonomiky, tak sú viac menej pravicoví. Denník N je proste médium, ktoré ako keby uchováva aktuálny stav, lebo z neho ťaží. To je pre nich dôležité. Tak, poďme teda k tomu hlasovaniu v Europarlamente, poďme sa pozrieť, ako dopadlo. Návrh sa volá, že spoločný systém pre návrat štátnych príslušníkov tretích krajín, ktorí sa neoprávnene zdržujú v Európskej únii. Tie nápisy tých návrhov sú tak napísané, že tomu ani srnka nerozumie, akože naozaj. Je to úplný brutál. Ale ako hlasovali naši poslanci? Ako vidíme, bola tu absolútna zhoda medzi progresívcami a republikou, čo je vlastne veľmi zaujímavé. Tuto keď si pozriete Ľudovít Odor, Lucia Jar, Michal Viezík, to sú PSK-ri, takisto aj Veronika Ostrihoňová a Martin Hojsík. A potom tu máme Uhrika s Mazurekom, to sú frakcia ESN, čo sú akože frakcia európskych národov. A oni hlasovali tiež za, a takisto aj Monika Beňová, toto je Smer Beňová, Kaliňák, Karvašová, Lašaková a táto Rod Neveďalová. Branislav Ondruž z Hlasu. Koho tu ešte máme? Niekoho som preskočil, ale nevadí. Aj Miriam Lexman. Miriam Lexman, ináč tu si na ňu sa lepšie pozrieme pri ďalších hlasovaniach, čo tu ešte dneska máme. A vidíme, že jediný, kto nehlasoval, je Ľubica Karvašová z Renew Europe, to je vlastne PSK. Takže ako vidíme, je tam absolútna zhoda. O čo vlastne ide ako keby v tom návrhu? Ten návrh sprísňuje azylové podmienky, to znamená, že doteraz, keď niekomu zametli ako keby žiadosť o azyl, tak neznamenalo to, že ho hneď ako keby že deportovali.
Bola tam akože dlhá medzera, ten človek sa snažil ako keby ísť do iných krajín, povedzme v Nemecku mu zamietli azyl, išiel do Rakúska, alebo do Španielska, alebo do Francúzska, kde o ňom ani nevedeli. A vlastne tento návrh ako keby robí aj to, že dáva nás po jednotnú schengenskú zónu, čo sa týka tejto migračnej politiky. To znamená, že ako keby národy budú lepšie spolupracovať, že keď vám to zamietnú v Nemecku, dojde správa na Slovensku, že je to zamietnuté, tento človek má byť deportovaný. Čo samozrejme prináša aj mnoho problémov, že či reálne k tej deportácii bude dochádzať. Ja si myslím, že skôr nie, lebo kto tých ľudí bude príjmať. Bude veľmi ťažké ako keby zohnať krajinu, ktorá tých ľudí ako keby bude chcieť aj odtiaľ to zobrať. Dobre, poďme k ďalšej téme. Prejdeme asi na chat control, taká moja obľúbená témička. Takže, hlasovalo sa o chat kontrole, ešte si pozrieme najprv na stránke fightchatcontrol.eu a 9. júla sa hlasovalo za zamietnutie kontrolu chat control 1.0. Za zamietnutie hlasovalo iba 314 poslancov, čo ináč paradoxne na tomto návrhu je, že ako vidíte hlasovalo pre 314, ale proti 276, čiže pre tento zákon hlasovalo 314. Ináč ešte si vysvetlíme v tomto prípade, že sa jedná o dočasnú výnimku, to znamená, že ako keby keď ste hlasovali za túto dočasnú výnimku, tak ste hlasovali vlastne proti chat kontrolu. To je ináč to, čo osobne ja chceme, lebo vyslovene ako keby v tomto podcaste nebudem hovoriť veľa svojich politických preferencií, snažím sa to dávať bokom, ale chat control je jedna vec, s ktorou absolútne zásadne nesúhlasím, som proti tomu, aby sa to presadilo, takže otvorene sa vyhraňujem proti tomuto návrhu. Kto hlasoval za túto dočasnú výnimku, hlasoval proti chat controlu, jedná sa o to, že ten chat control 1.0 je už vlastne spustený, oni touto dočasnou výnimkou. Teraz, že to neprešlo, tak dovolujú tým platformám sledovať ako keby, že váš obsah. To znamená, že Meta o vás môže nahlasovať ako informácia. Nie úplne všetky, ten návrh je regulovaný, je v tom dosť ako keby, že chaos. No a poďme sa pozrieť na to hlasovanie, ako bolo, ako dopadlo. Ako vidíte, všetci hlasovali za, okrem Miriam Lexman, ktorú som spomínal. Takže Miriam Lexman, pani Lexman KDH, hlasovala za. To je ináč, ona je z frakcie ELS, čo sú európski ľudovci. Je to vlastne najstaršia a najväčšia konzervatívna frakcia v Európskej únii. No a ináč táto stránka fightchatcontrol.eu, potom vám ju ešte ukážem, tam môžete priamo ako keby napísať aj vášmu europoslancovi. Takže ak vám na tom záleží, môžete im tam napísať a oni dostanú ten váš mail, dajú ho niekde do šuflíka a ide sa ďalej. Ale nie, myslím si, že to môže mať význam. Tu si to môžeme aj ukázať, takže ak chcete, tak tu si kliknite na vaši zástupcovia, máme tu ako keby, že tu vám zobrazí europoslancov a ak chcete napríklad niekomu napísať, napríklad Miriam Lexman, kliknite e-mail, bim a takto sa preklikáte ako keby ďalej. Ja nebudem písať. Rozšírenie ovládania chatu 1.0 podporuje. Takže je to jasné. Tuto má aj ako keby, že svoju zákonnú definíciu. Pozrieme tohto pána. Rozšírenie ovládania chatu 1.0 proti. Ovládanie chatu 2.0 proti. Takže tak. A ináč, čo ma zaujíma, je vlastne, ako keby toto je ten paradox, že ono by človek ako keby povedal, že progresívci budú za ovládanie, lebo ono to tak vyzerá, že tí progresívci, oni sú za tú cenzúru a hento tamto, ale čo sa týka tohto zákona, sú vlastne proti, čo momentálne ja interpretujem tak, že nakoľko progresívci momentálne nie sú pri moci, tak nechcú, aby dostali ako keby, že tá konzervatívna strana túto moc, lebo naozaj potom ako keby bude ten problém, že štátne orgány, štátne zložky budú mať ako keby prístup k tej komunikácii nie úplne k veškerej, ako ono sa to ako keby snaží prezentovať tak, že nebudú mať, ale samozrejme my vieme, že budú mať. Ja som na túto tému natočil video, prosím, keď chcete si ho pozrite, budem veľmi rád. To video nájdete na mojom kanáli, volá sa Kto v skutočnosti stojí za chat kontrolom. Keď si na ňu kliknete, tak tam som spravil ako keby kompletnú analýzu toho, že
kto to financuje, ako keby kto je hlava, kto sú európski zástupcovia, kto sú politickí zástupcovia, finančná schéma, tu vidíte ľudí, že stoja tam ľudia ako Ashton Kutcher, Demi Moore, čo sú ako keby tvare tohto biznisu, potom máme ako keby finančníkov, čo je Alan Parker, Jeffrey Walker a potom máme ľudí ako Peter Thiel a Joe Lonsdale, Peter Thiel vlastník Palantíru, ktorí vlastne ako keby už majú taký dlhodobý plán proste ako keby cez Európu a cez rôzne ako keby ustanovenia pre Európu získavať dáta, cvičiť umelú inteligenciu a vlastne ako keby skenovať ľudí. Toto je ich ultimátny cieľ. Pozrite sa na to, odporúčam toto videjko, má zatiaľ 107 zhliadnutí, čo je veľmi málo a na to, ako je vlastne ako keby dobre spravené, takže taká malá reklama na toto videjko, kľudne si ho pozrite. No a čo tam máme ďalej? No a ďalej tam máme digitálne euro. Taktiež bolo hlasovanie, pozrieme sa na to, že kedy to bolo. Tak, Establishment of the Digital Euro, zavedenie digitálneho eura, hlasovanie 9. júla 2026. Tak môžeme sa pozrieť, že o čo vlastne ide. Digitálne euro, garantovaná bezpečnosť, ekvivalent hotovosti, áno, európska nezávislosť, platby offline aj bez poplatkov a finančné začlenenie. Čo sú ako keby tie najväčšie rizika toho, tu sa aj píše, že vlastne už v tom samotnom návrhu stojí, že budete mať ako keby obmedzený počet tej hodnoty na účte, to znamená, že iba 3000 eur. Hovorí sa o tom, že môže tam ako keby byť aj určitý čas, dokedy tieto peniaze máte minúť, to znamená, že budete pod tlakom, aby ste minuli svoje peniaze. Pre mňa je toto ako keby súčasť niečoho veľmi podobného ako chat control. Absolútne ultimátna vec na to, aby nám bola zachovaná sloboda, je aj tá finančná sloboda, lebo ten ako keby cash má proste brutálne vlastnosti, že vy viete dať peniaze proste susedovi za hento, za tamto, nikto o tom nemusí vedieť. Ak raz bude digitálne euro a odborníci hovoria aj o tom, že sa boja toho, že akože cash už úplne zmizne, tak vlastne ako keby vás zdaňa zo všetkého. Vy nebudete platiť dane 2-3 krát tak ako teraz za jeden produkt, hej, že kúpim si v obchode proste múku, tá je zdanená a platím ju zo zdanených peňazí, ktoré som zarobil, ale budete platiť 3-4 krát potom tie peniaze, čo zarobíte, zaplatíte susedovi, ďalšia daň. Veľa transakcií, o ktorých dneska nikto nemusí vedieť a povedzme si úprimne, buďme radi za to, že o tom štát nevie, lebo ako to je úplný základ slobody, že aby sme mali aj tú finančnú, ako keby, že slobodu nemusí o náš štát všetko vedieť. Ďalší problém je s tým, že na to digitálne euro má byť napojená ako keby, že celá vaša identita, to znamená, že tam budú informácie o tom, že aký ste platiteľ, či platíte na čas, koľko držíte peňazí a na základe toho vám budú aj potom vytvárané ako keby rôzne finančné ponuky, keď si budete chcieť založiť napríklad poistku, tak tá poisťovňa bude vedieť o vás všetko. Už aj teraz vedia všetko, ale potom to bude ešte dvakrát viacej také. Takže nesmejte sa ľuďom, ktorí sú za to, že aby sa platilo aj cashom. Je to naozaj filozofická otázka, nie je to iba proste o tom, že oni sú proste nemoderní ľudia, oni sú proste spiatočníci, lebo nevyužívajú samoobslužné pokladne. Nie, toto je vážne proste filozofická otázka o tom, či chceme alebo nechceme slobodu. Takže nesmejte sa ľuďom, ktorí hovoria, že odmietajú ako keby samoobslužné pokladne, lebo za tým môže byť aj viacej. A toto je jedna z vecí, ktoré vám v denníku N nepovedia, preto som na neho akože tak kritický. No a poďme sa teda pozrieť, ako naši poslanci hlasovali za to zavedenie digitálneho eura. Tak, tu ich máme rovno kliknutých. Ešte celkovo predtým za 416 ľudí, proti 169. Je tam absolútna prevaha. Toto nás proste skôr či neskôr čaká a neminie. No, takže, aby sme si to nejak rozdelili. Progresívne Slovensko za, Republika proti, Smer rozdelený, lebo Erik Kaliňák za, Ľubica Karvašová za, Judita Lašaková za. Tak potom aj Smer vás chce sledovať. No, Branislav Ondruš za,
Takže vlastne proti bola iba Republika a Miriam Lexman sa zdržala. To hlasovanie tej Miriam Lexman, títo KDH-ci, oni to chcú proste hrať na všetky strany, čo sa vlastne nedá. Ako sa vraví, že keď chceš byť kamarát so všetkými, nebudeš kamarát s nikým. Takže pani Miriam Lexman v tom KDH. No, takže je to jasné. Takže toľko to k digitálnemu euru. Ešte by som možno povedal, mrknite sa na môj kanál, mám tam totiž nejaké zaujímavé veci, budú veci, ktoré budem ako keby dosť často opakovať. Jedná sa mi hlavne o to, že proste aby sme pochopili systém ako taký. A mňa vlastne veľmi série, že my si myslíme, že žijeme v demokracii, my nežijeme v demokratickom systéme, my žijeme v republike, čo je ako keby rozdiel. Demokracia je ako keby založená na tej priamej demokracie, vychádza to z antického systému demokracie a republika je vlastne ako keby inštitucionálny systém na pôdoryse toho, ako bol vnímaný v Ríme. To znamená, že v republike sa rozdeľuje tá moc na tú parlamentnú, ktorá vymýšľa zákony, na tú výkonnú, ktorá tie zákony vymáha a na justičnú, ktorá rozhoduje o tých zákonoch. Hej. No a na základe tohto som spravil aj videjko Žijeme v demokracii, taktiež ho tu chcem propagovať, lebo je to ďalšie video, ktoré má málo zhliadnutí, iba okolo nejakých 87. A hovorím tam práve ako keby o tom, že my rozdeľujeme tú moc takto, ale pritom o mnoho presnejšia definícia toho, že ako v spoločnosti moc naozaj rozdelená, je rozdelené Petra Turčina, kde on rozdeľuje moc na ekonomickú, silovú, zákonodárnu a ideologickú. Kvázi aj v tomto poradí. Ekonomická je proste ako keby momentálne úplne najviac nahore, lebo žijeme v kapitalizme, to znamená, že ako keby vládnu tu peniaze. Potom po ňou máme politiku, potom máme tú silovú zložku a úplne náspodu je tá ideologická, ktorá nie je až tak ako keby nemôžete vďaka nej dobiť územie, ale má ako keby tiež obrovský rozmer a preto je považovaná za soft. A toto je dosť dôležité, takže pozrite si toto videjko Žijeme v demokracii, podľa mňa veľmi zaujímavé. Ja ho tu aj promujem, preto lebo malo menej videní. Dobre, a ešte poslednú vec, čo som chcel spomenúť, vyhlásenie fanušíka tohto obdobia. Momentálne fanušík najlepší je tento typeček. Napíš mi dole do komentárov, pošlem ti triko robené na mieru, vyhlásil som ťa preto, lebo si bol ako keby prvý, kto mi napísal a najaktívnejší a viedli sme spolu plodné diskusie a inšpiroval si ma ako keby ku ďalšej tvorbe, takže toto je moja vďaka pre teba. A to isté spravím aj pri tých 1000 subscriberov. Občas budem robiť takéto bonusové epizódky. Napíšte, že či sa vám táto epizóda páčila. Môžem to robiť aj častejšie, lebo je veľmi ako keby ťažké pre mňa pri tom bežnom živote robiť ešte ako keby videjka, ktoré si vždycky vyžadujú trošku dlhšiu prípravu, kým to natočím, zostriham, bla bla bla. Tieto vlastne akože streamy, hej, nie sú to streamy, ale takéto ako keby bonusové epizódky by mi možno, že aj uľahčili prácu. Ak sa vám to páči, napíšte mi do komentára a teším sa na vás na budúce.